Parochia Svätého Otca Mikolája u Ruským Keresture z archierejskú službu Božu preslavila deň prenošenia moščok svojho nebesného zastupníka Svätého Otca Mikolája Kirbaj. Archierejskú službu Božu predvodzal preosviaštený vladíka Georgij Džudžar a soslúžili 6 mesiašteníky z parochíoch našho exarchatu. Vašarská časť Kirbaju toho roku bola na novej lokácii u ulici Maršala Tita od Decínskej zahradky Ciciban po autobuskú stanicu a tiež i na pijacu. Štretkom apríla všetky karčmy, restorány boli pozaverané a za zaveranie Rusínskej uličky, jak to tradícia u Keresture, kde sa otrimuje Kirbaj, je nejaká dokumentácia, ktorú treba, nejaké pravila i zákon je, ktorý treba vyplniť. Mi to nekončili, len preto, že všetko bolo pozaverané. A ja da idem teraz do Kuli, lebo do Poreskej, lebo do Kuli, do policiji, da im pripovedam, že ja chcem otrimať z Keresture Kirbaj, kde nám prídu prek 1000 ľudí na jedno mesto a to zákon nedopušťoval. Da by sme na to spôsob bar spotupovali zákon i na koncu by može byť, že i priniesol, ne daj Bože, koronu do Valalu ešte barže, da sa ľudia zaraža i pochoria od tej korone. Zbývací autóčka i druhý zabavný bavíska za deti toho roku boli postavení na želenej povrchnosti pri pošti.